Mafie se změnila. Mnoho členů mafie se stalo členy společnosti, vystudovali, posílali své děti na univerzitu a začali působit v bankovnictví a jiných institucích. Mafiáni se zařadili do společnosti a stali se neviditelnými. Proto je dnes mafie nebezpečnější než dřív. Vážený divák, vítaj pri dokumente, ktorý pôjde do úplnej hĺbky danej problematiky a pravda zničí vaše doterajšie zistenia, pochádzajúce z médií, od politikov či z alternatívnej scény. Volám sa Pavol Príbela. A ja som Michaela Povalová. Píše sa rok 2023. V podstate 21. storočie má za sebou cez 20 rokov a v rámci Európy sa toho udialo veľmi veľa. Bohužiaľ, viac negatívneho ako pozitívneho. Vrcholom toho všetkého by mal byť vojnový konflikt na Ukrajine. Pre nás je to však niečo ešte hrozivejšie ako hra mocností. Pýtate sa, čo môže byť horšie ako vojna? A zdá ľudia, ktorí za to vojnou stoja. Naše poznanie istej skupiny ľudí v európskom priestore nám dovoľuje s najväčšou vážnosťou povedať, že práve tieto postavičky stoja za rozpútaním ničoty v celej Európskej únie. Kto sme, že si dovolíme tvrdiť takéto silné vyhlásenia? Prvá kapitola. Naše know-how. Tým Antimafia Rakúsko. Dvaja blázni, ktorí sa postavili najväčšiemu zlu v rámci Rakúska a v časovom rozmedzi 2 rokov sa nám podarilo odhaliť štruktúry zla do naha. V rámci nášho boja sme prežili 9-krát pokus o vraždu. Prenasledovanie zo strany úradov, polície, prokuratúry a pokus nás dostať ako obete mafie do väzenia na objednávku ľudí Herbert Holzknecht, Jutta Ziegler či Anneliese Frontaler. Najskôr vám priblížime naše odhalenia a následne ich prepojíme so schémou fungovania mafie. Celý problém začal hneď po presťahovaní sa do bytu na Glan-Ekebeck 5 v meste Hallein v decembri 2017. V 21. storočí sa za niekoľko rokov nevedela stanoviť
priateľova fixná diagnóza a len sa tápalo v mle. Až prišla otázka od onkológov doktora Saka a doktora Erla z nemocnice Barmherzigebruder Krankenhaus Salzburg. Počujte, nemáte v byte zlý vzduch? Plesne? O zlom vzduchu sme už referovali aj práve prenajímateľovej partnerke Anneliese Frontaler. Pôvod sa zdal byť v roky zanedbanej medzistreche pri našich oknách. Samozrejme, odpoveď bola taká, že raz sa to niekedy vyčistí. Nespravilo sa to nikdy. Potom sa prisťahoval neprispôsobivý sused Marcel Pavlík. Chlapec, ktorý nemal problém v zime nechať otvorené hlavné vchodové dvere a fajčil tak, že nám šlo všetko do bytu. Na základe takéhoto poznania sme dali robiť súdno-znalecké meranie jedinou firmou, ktorá môže robiť chemickú analýzu prostredia, napríklad v bytoch. Ide o firmu Innenraum Analytik IBO z Viedne. Keďže bol daný odborník, pán Damberger, priamo v našom nájomnom byte a cítil ten zápach, tak pri takmer negatívnych výsledkoch objednaných meraní na formaldehyd a nikotín pokračoval v detekovaní látky. Výsledok šokoval nielen jeho, ale i nás. Množstvo chemických látok laboratórneho charakteru a najmä 1,2-dichloretán. Nemali sme poňatie, čo to je. No keď doktori povedali Palimu, že keď je to ono, tak má pár týždňov života, tak sme vedeli, že je to šialene zle. Odhodlali sme sa postaviť osudu. A čo sme zistili? Bod číslo 1. Ilegálna výroba drog skrývajúca sa za sklad veterinárky. Bod číslo 2. Veterinárka, ktorá ani veterínu nikdy neštudovala a protizákonne si udávala titul Der Medved, aby mohla objednávať lieky pre výrobu drog. Bod číslo 3. Veterinárka mala fiktívne adresy. Napríklad v Nemecku fiktívne sídlo v meste Einring. Bod číslo 4. Byty, ktoré boli v danom objekte, boli rovnako ilegálne a celý objekt sa nachádzal v priemyselnej zóne. Bod číslo 5. Prenajímateľ sa stretával s ľuďmi z Talianska. Obchod s podlahovinami, na ktoré sa na oko tvárili, že sú legálne, reálne boli krytým manévrom pre daňové úniky. Bod číslo 6. Rovnako i prenajímateľ mal viacero adries, aj mimo Rakúska, ktoré ale neboli jeho, ale používal ich ako sídla firiem, ktoré si založil. Vrchol toho všetkého je, že si udával adresu na nájomnej zmluve Bundesstraße Nord 20. Ide ale o starý názov ulice, pred úpravou je názvu. Po novom sa volá Salzburgerstraße 20. A to je adresa, kde sa po novom nachádza nový sklad spomínanej veterinárky Juty Ziegler. Bod číslo 7. Dovtedy na tejto adrese neboli žiadne budovy, keďže sa jednalo o priestor pivovaru a s daným priestorom sa nespájala žiadna fixná adresa, išlo o tzv. Kaltenhausen Brauerei. Bod číslo 8. Začali sme pokusy o vraždu najprv v štýle poverenia bieleho koňa, susedy a jej drogovo závislého syna, a následne vyšší level, a to cez profesionálnych zabijakov, ktorí sa tvárili ako ľudia z fitness štúdia. Jetzt
jetzt dann hereinzukommen, oder? Ich denke, sie hat eine Waffe. Wow. Weißt du, was ist das? Wir haben das auf einfach Geräusche. Und das ist nicht die erste Mal. Ja. Und wir machen uns schon das. Ich denke, sie haben eine Waffe. Ja. Waffe von oben. Ja, 100%. Weißt du, was schauen wir? Wir sind weiter und wir haben weiter einfach befestigt, damit niemand die Leiter mitnehmen kann. Da. Schauen wir. Bod číslo 9. Následné dirigovanie polície, úradov a prokuratúry zo strany daných osôb, falšovanie dokumentov a spisov. Bod číslo 10. Ich spolupráca s novinárkou z mesta Hallein, Christine Froschl, ktorá mala od nás vylákať dáta, aby vedeli, čo všetko proti ním máme. Išlo o redakciu Tenegauer Nachrichten, sídliacu v priestoroch, ktoré majú v nájme od Anneliese Frontaler a detí po jej zosnulom bratovi. Bod číslo 11. Nezákonné vytvorenie súdneho procesu, ktorým sa krylo rozhodnutie Viedne, v ktorom bola samotná skupina 5 osôb obžalovaná zo závažných trestných činov 40 HV. Grüß Gott, Herr Pawlowa, ich möchte mich bitte über mein Verfahren informieren. Ja, haben Sie das Aktenzeichen? Ja, Aktenzeichen 40, H wie Heinrich, V wie Viktor, 47, Strich 21 T wie Theodor. Bei welchem Landesgericht dann? Landesgericht, bitte. Ja, wo? In Salzburg? Ja. Nee, verbinden. Der nächste freie Mitarbeiter wird sich um Ihr Anliegen bemühen. Landesgericht Salzburg, Strafabteilung, grüß Gott. Grüß Gott, Herr Pawlowa, ich möchte mich bitte über mein Verfahren informieren. Ja, haben Sie ein Aktenzeichen? Ja, also die Aktenzeichen 40, H wie Heinrich, V wie Viktor, 47-21 Theodor. Aha, okay. Siebenundvierzig, 21. Aha, okay. Kleinen Moment, ich muss dann nur nachschauen. Weil das hat jetzt nämlich eine andere Aktenzahl. Weil mir wurde vor ein paar Tagen gesagt, dass das Verfahren in Bearbeitung ist. Und Sie sind die Frau? Pawlowa. Rovalova? Genau, richtig, ja. Sie sind geführtes Beschuldigte? Aber in welchem Verfahren meinen Sie bitte? Es gibt zwei verschiedene Verfahren. In einem bin ich Opfer, in einem anderen Beschuldigte. Genau. Und da, was Sie mir jetzt gesagt haben, sind Sie Beschuldigte. Und da ist am 13.09. eine Hauptverhandlung. Oh, ja, aber das Verfahren 40, HV, da bin ich Opfer. Also Beschuldigte bin ich im Verfahren 62. Ja, aber das Verfahren
40 HV wurde neu vergeben und läuft es in einem anderen Verfahren. Wie soll ich das bitte verstehen? Also, es ist so. Das Verfahren 40 HV 47 aus 21 Ja. wurde in ein anderes Verfahren umgewandelt, nämlich in 62 HV 44 aus 21 Paula. Und wer hat diese Entscheidung getroffen? Warten Sie mal. Sie waren aber Sie waren da auch Beschuldigte und Opfer, oder? Ja. Genau. Ja. Sie waren in dem 40 HV-Akt, waren Sie Beschuldigte, Zweitbeschuldigte und Opfer. Und dieses Verfahren wurde dann neu zugeteilt bei uns im Haus und trägt jetzt eine andere Aktenzahl. Aber soweit ich weiß, es gab 2 verschiedene Verfahren und im Verfahren 40 wurden mehrere Personen beschuldigt und ich war Opfer. Im Verfahren 62 war ich beschuldigt und eine Person, also Anzeiger. Daher also verstehe ich nicht, wie es dazu... Nein, Sie waren in dem 40 HV-Akt Opfer und Beschuldigte. Sie waren beides. Und geht das? Also, ja, das geht. Weil Sie die Zweitbeschuldigte waren und eigentlich, ich kenne den Akt nicht, aber eigentlich waren Sie dann Opfer vom Erstbeschuldigten. Der Erstbeschuldigte hat Ihnen etwas getan, dann sind Sie Opfer. Sie waren aber mitbeteiligt, also sind Sie auch Beschuldigter. Sie können beides sein. Und die Gegenpartei, das sind dieselben Personen, weil da gab es mehrere Personen. Sie meinen im neuen Verfahren? Ja. Auch mehrere Personen. Aber die sind beschuldigt, oder? Genau. Bod číslo 12. Pár dní pred ilegálnym súdnym procesom, to je 13.9.2021, došlo k organizovaniu našej likvidácie cez právnikov, ktorí nám boli v úvodzovkách pridelení. Takže priatelia, je koľko hodín, pozri? 8, je 9:59. No a v podstate okolo 8:47 som volala právničke mojej, pani Mausovej, a zdvihla to sekretárka s tým, že pani Mausová má nejaké stretnutie mimo kancelárie a že bolo by možné až vlastne popoludní sa stretnúť. Lenže máme už nafotené, že zhruba za hodinu prišla. Hej. A už zhruba ďalšia pol hodina je preč. Hej. A vôbec sa neozýva. Hej, a ja som jej dala vedieť, že do obeda to chcem proste stihnúť, to stretnutie v jej kancelárii. Takže uvidíme, že čo z toho bude. Vyzerá to tak, že sa čaká ešte na nejakého možno človeka, muža. Áno. A potom sa bude volať. Hej. A vieme, že ten muž nebude tu len tak, že sa len tak porozprávame. Hej, a pred kancelárou nie je žiadne iné auto, že by nejakého zákazníka, že by teraz niečo mala niekoho. Ale napriek tomu, že tu už je neozýva sa. Aspoň 15 minút, tak sa neozýva. Už to bude asi viacej, hej. Takže držte nám palce a riešime to. Bod číslo 13. Ovládanie rozhodnutí súdov v civilných procesoch, aj vyhrážanie sa a očierňovanie v celom spektre života, volanie priateľom, doktorom, úradom, toto je naše know-how, ktoré im naháňa strach. Preto sme krok za krokom začali zverejňovať a rozprávať o našom boji a postupne sa nám začali ozývať ľudia priamo z Talianska.
Nazrime do systému, ktorý ovláda život každého človeka. Na konci každej z nití sme my, marionety, ktoré kráčame tak, ako si to manipulátori prajú. Čo keď sa niektoré bábky odtrhnú a začnú kráčať inak? Vtedy má manipulátor problém. No a to sme my s Myškou a ďalšími jednotlivcami, ktorí sa spájajú do skupín. Na základe poznania schémy, ako funguje, nazvime ju Euromafia, si v postupnosti vysvetlíme celé jej fungovanie, od jej krvavej histórie až po súčasnosť. Doslova sa to všetko pretká do jednej úžasnej mafiánskej siete. Poďme na to. Kapitola 2. Talianska stopa v Európe. Hovoria vám niečo slova ako Cosa Nostra, Camorra, 'Ndrangheta, či z minulosti americký kráľ mafie Al Capone? Tak, ako má pizza svoj domov v Taliansku, konkrétne v Neapole, tak i mafia si svoje korene našla práve v čižme Európy. Rovnako je zložená z viacerých ingrediencií. Má rôzne kombinácie, ale chutí len spodine spoločnosti. Výpalníkom, vrahom, zlodejom, skorumpovaným politikom, novinárom, sudcom, prokurátorom a policajtom. Priblížme si Cosa Nostru. Táto mafia vznikla v 19. storočí. Niektoré prameny uvádzajú, že slovo mafia v preklade znamená arogancia, opovážlivosť, chvastavosť a to je výstižné preto, čo robí. Cosa Nostra pôvodne vznikla ako skupina ľudí, ktorá vytvorila doslova štát v štáte a s vlastnými pravidlami na ochranu ľudí. Miesto pôsobnosti je Sicília. No a zvonou prisťahovalectva do USA sa rozmohli i ako americká vetva za veľkou mlákou. Základom Cosa Nostry sú tzv. Rodinné klany, rodiny s vlastným kódexom. Tento kódex objavila talianská polícia v roku 2007. Cosa Nostra má své kořeny v rodině založené na principu, že krev nezradí. Bod číslo 1. Osobne sa nepredstavíš ďalšiemu členovi klanu. Musí to za teba spraviť tretí člen. Bod číslo 2. Nebudeš pozerať po manželkách svojich priateľov. Bod číslo 3. Nikdy nebudeš videný v prítomnosti policajtov. Bod číslo 4. Nebudeš chodiť do barov a klubov. Bod číslo 5. Služba Cosa Nostra je nadovšetko. Budeš jej k dispozícii, i keby tvoja manželka rodila. Bod číslo 6. Schôdzky sa musia rešpektovať. Bod číslo 7. K ženám sa budeš správať s úctou. Bod číslo 8. Pokiaľ budeš požiadaný o informáciu, odpovieš pravdivo. Bod číslo 9. Neprivlastníš si peniaze iného člena klanu alebo inej rodiny. Bod číslo 10. Členmi sa nemôžu stať ľudia, ktorí majú kontakty na políciu, informátori, ľudia, ktorí sa správajú zle a neriadia sa morálnymi zásadami. Ilegálny príjem majú hlavne z obchodu s drogami, obchodu s alkoholom. Vďaka prohibícii v USA v rokoch 1914 až 1933 došlo k výraznému vzostupu moci a kapitálu mafie. Ďalej organizovaná prostitúcia a kontrola pornopriemyslu, hazardné hry, hlavne v minulosti, obchod so zbraňami, pašeráctvo a vydieranie. V súčasnosti je to najmä stavebný priemysel, ako v Európe, tak i v USA. Svoju silu začala Cosa Nostra strácať na prelome 90. rokov. Vy jste nikdy neslyšel slovo mafie? Ne. Můžete mi vysvětlit, jak se člověk se základním vzděláním stane majitelem 50 hotelů? Chodím denně do kostela. Já na zázraky nevěřím. Už jsem řekl, že o žádném letu nic nevím. Koupil jste si letenku na 2. březen a čirou náhodou bylo v tom letadle 10 kilo heroinu? Víte vy, v kolika letadlech se dá najít heroin? Ne, v kolika? To já nevím. A čirou náhodou jste toho dne měl u sebe 200 milionů lir? Tolik, co stojí ten heroin? Je to omyl. To je moje.
Takže omylem jste mu předal 52 milionů v červenci, 51 milionů v říjnu a dalších 49 milionů v listopadu? Většina lidí na Sicílii se moc snaží se do ničeho nemíchat. Proč zrovna vy musíte dělat potíže? Jak by se vám líbilo pracovat pro mě? Já práci mám, proto jste tady. Camorra je talianská zločinecká organizácia, ktorej sídlo je v Neapole. Jej činnosť sa podobá aktivitám sicílskej Cosa Nostry. Mnohí členovia Camorry utiekli na prelome 19. a 20. storočia do Spojených štátov, kde sa podielali na vzniku taliansko-americkej mafie. Camorra operuje nielen v Taliansku, ale aj v ďalších krajinách Európy, vrátane Českej a Slovenskej republiky. Jednou z hlavných činností Camorry je obchod s drogami. Ide najmä o heroín z Turecka a kokain z Južnej Ameriky. Medzi aktivity Camorry patrí aj úžera a obchod so zbraňami a podieľa sa aj na výrobe falzifikátov luxusného tovaru. Od talianskych obchodníkov vymáha peniaze za ochranu, podľa odhadov odvádza vydieračom z Camorry určitú časť zisku až 80% neapolských obchodníkov. Nemalým zdrojom príjmov Camorry je ilegálne spracovanie priemyselného odpadu. V tejto oblasti začala Camorra podnikať v 80. rokoch. Oproti legálnym spracovateľom ponúka Camorra lacnejšie služby. Toxické látky potom končia na čiernych skládkach a poliach a odpad býva zakopávaný do zeme alebo vonku spaľovaný. V okolí Neapola, kde je najviac nelegálnych skládok, bol zaznamenaný zvýšený počet zhubných nádorov a vrodených chýb. V neposlednom rade získava Camorra peniaze z organizovanej prostitúcie, obchodu s cigaretami a s liekmi na doping. V rukách Camorry končí aj veľká časť dotácií Európskej únie. Mafia tak disponuje obrovským kapitálom, ktorý investuje do nehnuteľností, kupuje firmy a expanduje do ďalších krajín sveta. Co je to mafie? Tři lidi se ucházejí o místo policejního soudce. Jeden je chytrej a pracovitej. Druhý má dobře situovaný známý. Třetí je pitomec. Vezmou toho pitomce. To je ta mafie. Výbor má své lidi mezi politiky a kontroluje téměř všechny veřejné zakázky na Sicílii. Proto máme dálnice, které nikam nevedou, vyschlé přehrady, prázdné přístavy, zničená města. Ke každému zabití musí mít mafie souhlas šéfa, na jehož území k tomu dojde. Výbor určuje nejdůležitější cíle. Vaše význačné mrtvoly, policajti, soudci, státní zaměstnanci, Costa, Kiniči, tihle všichni. Rozumím dobře, že za všechny ty vraždy jsou zodpovědní členové výboru. Ano. Můžete je pohnat před soud, jako kdyby stiskli kohoutek. Musíte zastavit toto Rýnu. A kromě Rýny i politiky spojené s mafií? Ne. Musíme na to chytře. Čas nenazrál. 'Ndrangheta. Pôvod má v Kalábrii. V priebehu posledných 2 desaťročí sa stala najmocnejšou talianskou mafiou a odhaduje sa, že jej aktivity tvoria 3% talianskeho HDP. Za rok 2023 je to cirka 63 miliard eur len pre Taliansko. Postupne sa však jej aktivity rozšírili do celého sveta. Primárnym zdrojom ziskov je pašovanie kokainu.
Súdržnosť a mlčanlivosť členov Dranghety je založená na pokrvných vzťahoch a celú organizáciu potom riadi zhromaždenie bosov lokálnych buniek, tzv. Najvyššia rada. V skutočnosti boli členovia Dranghety vždy v pozadí a také béčka až za mafiou Camorra a Cosa Nostra. Po vražde Falconeho a Borselliniho sa dostala táto druhotriedna mafia na piedestal mafií v rámci celého sveta. Falcone, jeho žena a 7 členů ochranky odjelo z letiště v Punta Raisi, aby strávili víkend v Palermu. V 1758 poblíž výjezdu do vsi Capaci usmrtila Falconeho, jeho ženu a 6 strážců tak silná nálož, že by mohla zničit víc než kilometr silnice. Nemám jinou vzpomínku na Giovanniho Falconeho než velkou tíhu. Pocit hluboké rány zasazené 23. května 1992. Stejné to je s Paolem Borsellinem, se kterým jsem měl dobré vztahy v práci a jako s přítelem. Ale u Giovanniho to bylo mnohem silnější, protože jsem se s ním víc stýkal v práci. Mezi námi vzniklo velké přátelství. Když si odpověděl na otázku, kterou jsem mu dal a řekl mi: mým snem je, abych mohl jít po Via Libertad bez ochranky. Jako volný člověk. Bez ochranky. Byl jako vězeň, vždycky s osobní stráží, zbaven svobody. 19. července byla neděle. Po výšťce lodí Borsellino došel ve 13:45 k domu své matky na Via d'Amelio, protože jí slíbil, že ji zaveze k lékaři. Dálkově odpálená bomba ukončila jeho život. Hlavné aktivity Dranghety sú obchod s drogami v rámci Európy a USA majú vedúce postavenie napríklad v predaji kokainu pôvodom z Južnej Ameriky. Ďalej je ich nosným príjmom obchod so zbraňami, falšovanie peňazí, vydieranie, úžerníctvo, majú svoje banky cez svoje biele kone, taktiež nehnuteľnosti, prostitúcia, nákup hotelov, reštaurácií, korupcia, únosy ľudí, obchod s plutóniom či diamantami. No a bonus je pre Dranghetu doslova ovládanie Europarlamentu. Čiže prioritou sú eurodotácie. Podobne ako Camorra sa aj Drangheta zaoberá ilegálnou likvidáciou odpadu, vytvára divoké skládky najmä pre radioaktívny odpad. Takže pre milovníkov chemtrails je jasná odpoveď, že váš zdravotný problém nevytvára neexistujúce práškovacie lietadlo, ale jadrový odpad zakopaný a zdá aj kúsok od vašeho domu na skládke. Organizácia pri svojich aktivitách, podobne ako iné mafie, talianská Cosa Nostra, japonská Yakuza a iné čínske triády, nadväzuje dôležité kontakty v rámci oficiálnych štruktúr a často sa infiltruje do dôležitých miestnych úradov. Vďaka tomu sa jej darí nadväzovať aj kontakty s miestnymi ľuďmi, ktorí potom svoje problémy často neriešia prostredníctvom oficiálnych štátnych štruktúr, ako sú napríklad súdy, a namiesto toho sa obracajú na členom mafie. Organizácia pôsobí aj na východnom Slovensku, kde kúpila rad bývalých poľnohospodárskych družstiev, zanedbaných fariem a pozemkov, no a tiež začala pôsobiť v oblasti vodohospodárstva. Bolo zdokumentovaných približne 30 objektov vo vlastníctve Ndranghety, ktorá potom na tieto objekty poberá európske dotácie. Prítomnosť organizácie v regióne a jej kontakty na niektorých slovenských politikov, ako napríklad William Jasaň, Richard Raši
či Robert Fico. Boli odhalené v roku 2018 po vražde novinára Jána Kuciaka s Drangetou. S Drangetou súvisela aj jedna z prvých vyšetrovacích verzií prípadu, pretože Kuciak vo svojich článkoch rozkrýval jej slovenské aktivity. V Michalovciach pri hraniciach s Ukrajinou sa dokonca malo nachádzať prekladisko drog z Južnej Ameriky, určených na export do Turecka. Bombónik na záver tejto kapitoly. Všimli ste si, že tieto organizácie, a vlastne žiadne, nemajú oficiálne sídlo a svojho šéfa, ktorý by si čo len tak vyšiel von a ukazoval sa na verejnosti? Pýtate sa prečo? Pretože majú strach. Zbabelosť, ktorou je predchaná celá štruktúra daných mafiánskych zoskupení, vás azda zaskočí, ale najlepšie na to je pozrieť si túto ukážku, kedy sa dvaja policajti vo večerných hodinách vybrali za šéfom mafie, to je v Taliansku, no a jeho sa bálo celé okolie. Reakcia policajta hovorí za všetko. Polizia. Sì, un momentino. L'hai preso la cartellina? No. Non devi annotare le cose? Sì. Tu dormiva? Che facevo allora? A casa non è che si gioca. Ma siete stato ammalato? La pressione. Pressione. In piedi. In piedi. Ah. In piedi. E che avete al piede, scusate? Avevo slogato. La distorsione. Ricci. Danno tutto il terrore questo tempo. Porca puttana, vedi che la popolazione è terrorizzata. 3. kapitola. História, ktorá sa dotýka všetkých. História mafie je predkaná smrťou, atentátmi a zastrašovaním. Z nášho poznania by sme tieto postavičky spoločnosti mohli nazvať ako skutočné dno. Sú to skupiny, ktoré parazitujú na chudobe a sú na nej závislé. Prečo práve chudoba? Pretože chudobný človek odovzdá to málo, čo má, systému a nepýta sa. Mnohokrát je najviac zadlžený a práve banky a rôzne úžernícke inštitúcie parazitujú na chudobe. Mafia žije z naivity a hlúposti ľudí a vyhráva pre jedno jediné. Rozosieva strach. Lenže, ak sa karty otočia a ľud ukáže odvahu, tak skutočný obraz akéhokoľvek člena mafie je taký, že je to on zbabelec. Ľudia ako Pietro Paolo Giovannetti, Leo Luca Criscione a mnoho iných dokazuje ešte neprebudeným, že ktorým smerom sa treba pozerať. Nie je problém nejaký Green Deal či chemtrails. Hlavným problémom v Európe je práve mafia. Práve Taliansko začalo najväčší boj proti mafii niekedy v 70. rokoch minulého storočia. Problémom tohto štátu bola nesmierna korupcia a to, že nech šlo o akúkoľvek politickú stranu, tak sa robili dohody s mafiou. Mafiánské hierarchie na Sicílii se rozhodl omezit Moriho aktivity a proto mafie dál podporovala fašismus. Během dalších let začala být politická situace v Evropě stále nestabilnější, zatímco ve Spojených státech si mafie, posílená imigranty ze Sicílie, dál upevňovala pozici. A tak za druhé světové války americké zpravodajské služby uzavřely s mafií dohodu, že připraví spojenecké vylodění na Sicílii. Osobou odpovědnou za přípravu tohoto plánu byl Lucky Luciano, jehož předchozí činnost zahrnovala koordinaci rodin ve Spojených státech a vytvoření sítě Cosa Nostry.
Když se Američané vylodili na Sicílii, navázali kontakt s členy mafie, zprostředkovaný jejich kolegy ve Spojených státech. Tito muži pak byli odměněni za svou pomoc a v některých městech byli jmenováni starosty. V tých rokoch bola najsilnejšia Cosa Nostra. Stalo sa toho veľa šialeného, ale našiel sa jeden človek, ktorý sa tomu postavil. Pán Giovanni Falcone. Sudca, ktorý sa obklopil odvážnymi ľuďmi, akým bol aj pán Borsellino. Protože jsme bojovali proti organizovanému zločinu a také, abychom dosáhli dobrých výsledků, museli jsme se napřed sami zorganizovat. Protože objem těch případů byl obrovský, byly vytvořeny 2 pracovní skupiny. Jedna skupina při úřadu státního prokurátora a druhá při úřadu vyšetřujících soudců, což byl úřad Falconeho, Borsellina a dalších. Úspěchem byla nová organizace justiční policie sestávající z policejních složek, které s námi spolupracovaly. Třetím důležitým faktorem byla mezinárodní spolupráce. Vzal jsem tuhle práci kvůli nesmírnému významu toho, co děláte. Děkuji vám, pane Caponetto. Příliš mnoho práce a příliš velké riziko, než aby to celé zůstalo na jediném soudci. Proto budete pracovat jako tým, dělit se o veškeré informace. Vybírat důvěryhodné osoby. Tak se jim nepodaří nás rozdělit a ani zastavit. V Maxi procese bolo obvinených 475 mafiánov a odsúdených viac než 300 osôb. V protimafiánském sdružení byli 2 soudci, kteří se stali symboly boje proti mafii. Giovanni Falcone a Paolo Borsellino, oba z Palerma, nastoupili k soudu koncem 70. let. Tam pod vedením Rocca Chinnichiho začali pracovat. Je pravda, že mafie je také ekonomický a sociální problém. Ale nechci, aby se zapomínalo, že to je především kriminální problém. Nevěřím, že by si někdo mohl myslet, že když vraždy překročí určitý počet, stávají se politickým faktem a nejsou už kriminálním faktem. Palermský soud, trestní řízení, stát Itálie versus Cosa Nostra. Stoly, které vidíte, používali stovky právníků a svědků. A tady 30 kovových klecí pro obžalované. Detektory kovů, elektronické monitory, bezpečnostní alarmy. U každých dveří televizní kamery. Okolí bunkru budou hlídat 3000 ozbrojených vojáků. Soudcové Falcone, Borsellino, Quarnota a Di Lello sepsali obžalobu o 8000 stránkách. S dodatky čítajícími další 4000 stran navazují tak na úsilí zesnulého soudce Rocca Chinnichiho, který s touto prací začal už před více než 3 roky. Kľúčovým svedkom sa stal mafián Tommaso Buscetta. Proč si nezabil mě? Čak se dočkáš! Ticho! Ticho v soudní síni! Smějete se, protože máte strach. Hra skončila, Pipo. Je konec. Ty jsi skončil! My nikdy neskončíme! Ticho! Takže vy tvrdíte, že tito pánové jsou všichni podle vás chladnokrevní zabijáci, přestože nikoho vlastníma rukama nezabili. Ty vraždy objednali. Takže když někomu přikážu, aby lhal, dělá to ze mě lháře? Když vyrobíte auto, které zabíjí, koho obviníte? Dělníka u pásu nebo majitele společnosti? K žádné vraždě nikdy nedojde bez příkazu bose. Zákon Cosa Nostra. A i keď nakoniec Cosa Nostra zavraždila ako Falconeho, tak i Borselliniho, to, čo následne prišlo,
spôsobilo pád tejto skupiny. Odpor ľudí z Palerma, ktorí mali dosť výpalníkov a požadovali zákony proti mafii. To bol začiatok 90. rokov. Vraždy Falconeho a Borselliniho sa udiali v roku 1992. Následne sa do popredia dostala 'Ndrangheta s jej biznis plánom. Táto veľmi podceňovaná partia povalačov si dala za cieľ doslova zotročiť Európu. A v podstate sa jej to podarilo. Spolu so skorumpovanými politikmi a vycvičenými postavičkami začali robiť investičné fondy a v postsovietskom bloku začali ľudí lákať na kúpu akcií ich domácich podnikov. Fungovanie ekonomiky západného typu je postavené na investičných trhoch rôzneho charakteru. Preto cez zámienku, akou bola kupovanie akcií pretvárajúcich sa národných podnikov, na Slovensku Plastika, východoslovenské železiarne Košice a iné, bola vytvorená kupónová privatizácia. Výsledok bol iný, ako si ľudia mysleli. Ex-eštebáci si spolu s Ndrangetou prevzali v podstate úspory obyvateľov celého Československa a aj východného Nemecka a všetkých krajín z východného bloku a za tie financie kúpili a rozkradli všetky podniky, ktoré držali štáty nad vodou. Následný scenár bolo vykradnutie a účelové dostanie podnikov do krachu. Tým pádom sa kupónové knižky stali bezcenné a ľudia prišli o miliardy. To slúžilo na založenie ekonomickej mafie, ktorá sa vytvorila na ovládanie politikov v nadnárodnom merítku. Požičal som vláde 1000 korún. Ani som nevedel, ako, a požičal som vláde 1000 korún. Son of a bitch! Žena sa ma pýta, no a kedy ti tá vláda vráti? Tých tvojich ťažko zarobených 1000 korún. Som dobrý Slovák, čo zo všetkého sa bizuje. Som dobrý Slovák, čo drží zobák a nekváka. Veď každý dobrý Slovák privatizuje pod vedením pána Bisáka. Som dobrý Slovák, všetko prežuje. Som dobrý Slovák, čo neplače a nevzliká. Veď každý Slovák skôr, kým sprivatizuje, vychutná si svojho kozlíka. Everybody now. Ja mám doma kupónovú knižku, v kuchynskom kredenci mám doma kupónovú knižku, asi takú ťa pájať. Občas sa pozriem, ako ticho padá prach na moju zaregistrovanú kupónovú knižku. Som dobrý Slovák, čo zo všetkého sa bizuje. Som dobrý Slovák, čo všenku rád si potára. Skôr než ho hnutie celkom sprivatizuje, radostne si zvolí Mečiara. Kúpil som si kupónovú knižku a všetci so mnou kúpili sme si kupónové knižky. V rokoch po zjednotení západného a východného Nemecka investovala Ndrangheta do nových spolkových krajín veľa peňazí. V správe talianskej polície z vyšetrovania sa možno dočítať, ako sa biely koň organizácie pýtal šéfa v Kalábrii, čo by mal kúpiť vo východnom Nemecku. Mafián odpovedal: všetko. Ndrangheta využila privatizačnú vlnu 90. rokov na pranie drogových peňazí prostredníctvom legálnych investícií. Ako príklad ku vážnej ekonomickej trestnej činnosti je i vznik tisícok firiem vedených na biele kone, ktorým mafia platí pár percent zo zisku pri daňových podvodoch. Je podstatné sa tomu postaviť a zákonom odstrániť možnosť vytvárať neobmedzený počet firiem na jednu osobu. V jednoduchosti je krása a tým pádom naše odporúčanie je: jedna firma, jeden človek, jeden bankový účet. Ďalší problém sú daňové raje aj v rámci Európskej únie, ako Cyprus. Schránkové firmy, ktoré kryjú ilegálny biznis a príjem euromafie. Ako to obmedziť?
V skratke, zakázať. Chceš podnikať? Dodržuj pravidlá a žiadne ulievanie ziskov do daňových rajov alebo dohôd so štátom. A neposledná stránka finančného vykrádania spoločnej kasy znamená to, že sa v jednoduchom preklade z politikov, novinárov stali biele kone mafie. Z bank, ktoré vznikali, a nebankových spoločností sa stal iný druh výpalníctva. Máte znalosť, aký bankový účet má vaša obec či mesto? Ak o tom ani len netušíte, tak vám odpovieme. Je to Prima banka. Viete, komu patrí? Samozrejme, Pente. Je nepriateľné, aby aj takto zarábala finančná euromafia. Namiesto toho stačí spraviť jednu centrálnu štátnu banku, cez ktorú pôjdu všetky financovania miest a obcí. Tým sa zbavíme preplácaniu a doslova výpalníctvu, ktoré tu máme už od Mečiara. V spolupráci so skorumpovanými sudcami, prokuratúrou a na vlastné potreby fungujúcou vetvou tajných služieb sa začala úplná deštrukcia spoločnosti a jej hodnôt. Ako však v úvodzovkách legálne vykradnúť západné krajiny? Ako náhle sa podaril úplný rozklad krajín, ako bolo Slovensko, Česko, Maďarsko a iné, tak bolo nutné vymyslieť nový plán. I napriek zničenej infraštruktúre týchto krajín sa veľkodušne začalo rozširovanie Európskej únie. Nie, nehľadajme za tým nezištnosť. Dajme si otázku, že ako okradnúť bohatší západ? Rovnako skorumpovať politikov v Europarlamente a následne rýchlo prijať krajiny z postsovietského priestoru. No a následne im ponúkať eurofondy, rôzne dotácie, ktoré sa budú točiť cez kontá bielých koní v daných štátoch na správne kontá mimo Európskej únie. Toto je aj reálny dôvod konfliktu na Ukrajine. Zo strany USA, Ruska či Európskej únie ide len o prepieranie peňazí občanov daných štátov. Fungovanie eurodácií je v podstate jednoduché. Na západe je systém rovnaký ako na východe. Takže ako aj na Slovensku, tak i niekde v Nemecku musí niekto odrobiť svoj diel práce, aby sa mohli poslať financie do rozpočtu. Následne sa z toho celého koláča posiela kus do Európskeho parlamentu a tam sa rozdelia eurodotácie podľa istého kľúča. Od roku 2007 do 2013 sa pre Slovensko rozdelilo 11,65 miliardy eur. Následne od 2014 až 2020 bola výška týchto eurofondov pre Slovensko 20 miliard 793 miliónov a plánované od 2021 až do 2027 je ďalších 15 miliard 524 miliónov. Čiže dokopy je to 47 miliard 968 miliónov 244 885 eur. No, takže máte takmer 48 miliard išlo na Slovensko. Pre porovnanie, také Česko dostalo za ten istý čas 86 miliard, Lotyšsko 16 miliard, Slovinsko dokopy tam je 14,1 miliardy eur. A teraz je otázka, ako sa posunuli dané krajiny? Slovinsko, Lotyšsko oproti Slovensku? Práve vďaka euromafii sa krajiny východného bloku nepribližujú západu, ale západ sa približuje postsovietským krajinám. 4. kapitola. Projekt euromafie LGBTI. Azda sa pýtate, čo má spoločné LGBTI a euromafia? Reálne všetko. Predstavte si Al Caponeho, ktorý by povedal svojej famílii: chlapi, ja som gej. Do minúty by bol v betóne. No doba sa vyvíjala. Drogy začali prekvitať počas 60. rokov minulého storočia. Príklad Woodstock. Mládež závislá na drogách. Žiadne zábrany. Objavovalo sa čoraz viac sériových vrahov a závislých na drogách. Napríklad Charles Manson, Ted Bundy a mnoho iných. V podstate sa v tomto období, kedy sa zničila osobnosť človeka, začalo presadzovať LGBTI. Mnoho filmov, spevákov,
sa začalo prejavovať a napríklad taký Freddie Mercury zo skupiny Queen zomrel na HIV a bol homosexuál. Samotní šéfovia euromafie trpia psychiatrickými poruchami a keďže majú utkvelú predstavu, že celý svet musí vyzerať ako ich schizoidné videnie, tak práve preto sa snažia o to, aby homosexualita či iné úchylnosti boli akceptované vonkajším svetom. A práve v 90. rokoch sa pod nátlakom mafie na skorumpovaných politikov doslova vyškrtla homosexualita z psychiatrických chorôb. Prečo? Pretože osoby, ktoré majú bytostné problémy, sú na pokraji psychického zrútenia a majú problém sa etablovať v spoločnosti a takíto sú najlepšie odberatelia drog. Rovnako aj prostitútky na celom svete. Euromafia si doslova podmanila aj Bogotu a biely prášok sa vyvážal na najvyššie poschodia politikov, miliardárov, hercov či hudobníkov po celom svete. Tieto drogy sú pre obyčajného človeka príliš nákladné, preto sa vytvárali rôzne náhrady, ako pervitín, LSD, chemická marihuana a tak ďalej. Tieto vysoko nebezpečné drogy ničia kompletnú osobnosť človeka. V USA dokázala mafia spraviť z relatívne zdravej spoločnosti bandu drogovo závislých ľudí, ktorí sú nebezpeční pre zvyšok spoločnosti. No a keďže im to vyšlo v USA, tak prešli aj do Európy. Rovnaký scenár je s akceptáciou marihuany, CBD olejov a iných výrobkov, ktoré obsahujú drogy. V mestách a aj na dedinách po celej západnej Európe sú tzv. Hanf automaty. V podstate automaty, kde si voľne kúpite drogy v rôznych podobách. Zároveň je výroba drog, ako sme i my zistili v našom prípade, nekontrolovaná a dané návykové látky obsahujú vysoko nadlimitné množstva chemických látok, ako je napríklad 1,2-dichloretán. Výroba drog je organizovaná ľuďmi, ktorí nemajú ani základné znalosti o chémii, a preto je obsah jednotlivých drog vždy plný ťažkej chémie. To si celé tieto drogové trosky ani neuvedomujú. Inak viete, kto je spojivom medzi USA a Ruskom v rámci Európskej únie? Samozrejme, Silvio Berlusconi. Nepočuli ste ešte o ňom? Tak si sadnite a počúvajte. Po vražde Falconeho sa práve do popredia dostal Silvio Berlusconi. V Taliansku sa nesmelo hovorí, že práve za objednávkou vraždy Falconeho bol práve Don Silvio. Človek, ktorý doslova prevzal taliansky priemysel a jeho dcéra je aj majiteľkou AC Milano. Odkedy je AC majetkom mafie, tak hrá rovnako ako KŠ Slovan či skrachované FC Nitra, ktoré skrachovalo pod Béderom. Tento pán, ktorý má dnes 86 rokov, tak je od roku 1999 v Európskom parlamente. Hovorí vám niečo ten rok? Áno, to je to obdobie, kedy sa rozhodlo o nabrati krajín z východného bloku do Európskej únie. Povedzme si otvorene, Európska únia je pod nadvládou euromafie. Legalizovať drogy a mať čistý príjem. To je ich sen. K tomu prepierať eurofondy na vlastné kontá, či tlačiť na prijatie kryptomien. Za týmto všetkým stojí len a len euromafia. Ako náhle sme Berlusconiho posledné mesiace dávali pod tlak a neustále ho spájali s euromafiou, tak bol už pre samotnú euromafiu toxický, ako vždy. Tak si ho teraz sťahujú z obehu. Du sprichst von Problemen mit der Mafia, aber was meinst du? Ich bin doch noch da. Ako ukážka úplnej zvrátenosti sa dá poukázať na prípad Marc Dutroux. Belgicko, pedofil, ktorý zabil 4 mladé dievčatá. Ale vyšetrovanie odhalilo,
že unášal deti aj pre politikov. Samozrejme, že sa vyšetrovanie zastavilo, keď sa mala odhaliť úplná zvrátenosť ľudí napojených na mafiu v oblekoch politikov. V Belgicku protestovalo cez 350 000 ľudí, no a daný nepokoj hasila aj kráľovská rodina. 5. kapitola. Svetlo na konci tunela. Ak sa chceme baviť o východisku, tak existuje jediné. Vzoprieť sa tomu, ako to spravili Taliani po vražde 2 hrdinov. V roku 1992 nastal koniec mafie, ako ju poznali Taliani. Presunuli sa za hranice Talianska. Preto je potrebné v každej krajine Európy začať nezávislé vyšetrovanie. Vytvárať centra antimafie, zakladať hackerské centrá na zisťovanie tokov peňazí. Odhadom je v Európskej únii 60 000 členov euromafie. Za minulý rok mali príjem podľa odhadov talianskej finančnej prokuratúry cirka 120 miliárd eur. Myslíte si, že Herzlich Willkommen zo strany nemeckej kancelárky Angely Merkelovej bolo úprimné? Za všetkým stojí znova mafia, ktorá potrebovala mnoho nových otrokov a možných účtov, ktoré sa na mená Arabov vytvorili po celej Európe a najmä v Holandsku, aby legalizovali cez azylantov svoj čierny príjem. A to je to, na čo treba upozorňovať, že sa kradnú identity Rómov, azylantov, občanov Európskej únie, ktoré zneužíva euromafia na vytváranie bankových kont, cez ktoré perú špinavé peniaze. A to sa deje najmä v degenerovanom Holandsku, kde je veľký problém s množstvom peňazí z drogovej činnosti a obchodu s bielym mäsom a diamantami. Čo je obchod s bielym mäsom? Viete, kedy začal konflikt na Ukrajine? My sme o necelé 3 týždne boli v Kieve, ktorý mal byť obklúčený ruskou armádou. Spolupráca mafiou platených novinárov a dezinformovaní na základe euromafiou podávaných informácií sme vyvrátili všetko priamo na mieste. Takže prišli sme do rána, potom sa už nič také podstatné nestalo a čakáme do 8, aby sme mohli vyraziť. Počuli sme teraz tiež nejaké hromy blesky, ale nie je to nič katastrofálne.
Až o nejaké 2 týždne vyšla správa, že Rusi zničili panelák v Obolonskom rajóne a presne na mieste, kde sme boli my. Úprimne nevieme, čo si o tom máme myslieť. Navyše sme dostávali informácie, že po Kieve chodia nejakí ruskí vojaci, oblečení za ukrajinských, ale to sa nám zdá byť veľmi pritiahnuté za vlasy, keďže skoro na každej ulici je roadblock a domáci si svojich poznajú. Svitalo. Rozhodol som sa naštartovať, ale vedel som, že baterka zrejme dostala ranu istoty, keď sme si aspoň práve pomocou batérie zapínali ohrievanie sedadiel. Samozrejme, mi vyplazila jazyk a s Myškou sme museli riešiť krízovú situáciu. Sedeli sme v aute, kúsok od bojovej línie a bez energie. No a Myška si všimla 2 mladíkov. Niečo so sebou niesli. Vyšli sme za nimi a oni hneď: automat či manuál? Pomohli nám roztlačiť a naštartovali sme. Hneď sme im dali 2 balenia minerálok a ako veľké ďakujem za pomoc. Nechápali, ale usmiali sa a išli svojou cestou. Nechali sme auto naštartované a vyrazili sme von zo sídliska. Vojaka som sa spýtal, či je možné ísť na Žitomír priamo cez tú trasu, pri ktorej sme boli. Zavrtel hlavou. Potvrdil boje na tej trase a odporučil nám južný koridor. Pred cestou sme sa rozhodli dotankovať. Tu prišiel veľký šok. Vojaci riadili tankovanie a boli sme prví. Pred otvorením čerpacej stanice Sokar pred nami prešiel otec so synom. Obaja vo vojenskom a na tom by mi nebolo vari nič divné, len keby ten syn nemal v ruke samopal a odhadom mohol mať maximálne 15 rokov. Natankovali sme 10 litrov a pomaličky sme sa dostávali cez mesto. Bolo pre nás prekvapením, že obchody boli skutočne dobre vybavené, dalo sa tankovať aj na bojovej línii. Niečo je zrejme v neporiadku ohľadom informácií z mainstreamových médií. Znova sme sa presúvali celým Kievom. Čakali sme detonácie, boje, rozbité ulice, ale bolo ticho. Za celých takmer 20 hodín sme počuli 2 detonácie a aj to z centra. Samozrejme nerátam k tomu nočné výbuchy a streľbu. Popri Dnepri sme sa dostali za centrum na E95 a pokračovali sme vedľa mestskej nemocnice na juh a znova sme si počkali v Zápche zhruba do 11. hodiny. Dobré ránko, všetci spolubojovníci za pravdu a spravodlivosť. Ideme k roadblocku v Kieve. Boli sme odovzdať tie veci, ktoré sme mali odovzdať. V noci sme spali v aute, máme to aj na kamere a máme všetky dáta, ktoré potrebujeme, takže držte nám palcom cestou domov, ešte urobíme nejaké pekné zábery z krajinky, lebo Ukrajina je krásna a treba ju podporiť. Takže teraz vám natočím videjko, aby ste videli, že stojíme v tej kolóne vlastne kvôli tej kontrole a takže nech sa páči, dúfam, že mi to dobre zabere, takto. A ešte otoč to tak. Takto. Takže priatelia, držte nám palce cestou domov. A inak nebolo tu žiadne bombácie dnes z centra a jedenkrát kalašníkov z centra a Rusi zatiaľ v centre nie sú. Samozrejme, Rusi tu nemajú čo robiť, ale ani separatisti v ukrajinských mundúrach. A videli sme teraz, keď sme išli tankovať a dieťa so zbraňou. Takže tak. Takže verím, že sa čoskoro vidíme na Slovensku. Cestou naspäť sme strávili niekoľko hodín v kolónach a aj na colnici Ubľa. Boli sme svedkami, ako mizli mladí chlapci, nevedno kam, opačným smerom, ako bola frontová línia a zároveň nás colnici upozornili, že miznú ženy a deti v neoznačených dodávkach. Najvyššie vedenie štátu o tom nechcelo ani počuť. Rovnako sme boli svedkami ilegálneho prevádzačstva s novúčičkými ukrajinskými pasmi práve ľudí z Arábie a zároveň aj v moteli v Zemplínskej Šírave sme videli vystrašené ženy a deti. Informovali sme aj politika strany Republika, ktorý udalosť len sledoval. Tento pán je zároveň aj poslancom v Európskom parlamente. Tak ja som tu bola pred rokom, tak teraz som vlastne bola na návšteve priateľky, tak máte strašne dobrú kuchyňu, to môžem len odporučiť. Ďakujeme veľmi pekne. No, takže ako fakt, že klobúk dole a máte to také útulné a len ja som vlastne bola minule, keď som to bola akože ešte rok 2022, no a ja som bola dosť prekvapená z tej situácie, čo tu bol, lebo ja som sa vlastne bola potom ubytovať tu na blízko
A som tu videla vlastne samých tých z Arabov a Vy ste boli niekedy? To bol február-marec? No. Áno, to je vypukla vlastne tá vojna na Ukrajine a vlastne veľvyslanec svojich stiahovalo. No lenže ono sa hovorilo v podstate o študentoch a nie vlastne o dospelých chlapoch a ja som sa tu prišla na odporúčanie nájsť dobrá kuchyňa, tak a potom keď som vlastne videla, že... To boli študenti, ale ich automaticky brali aj ich rodiny. Hej, len to boli chlapi a... My sme tiež nevedeli. Hej, no, takže ťa... Veľvyslanectvo to riešilo. Hej, lebo však to akorát asi kolegyňa, neviem, že to brala tie ukrajinské pasy a ja som vlastne nechápala celkovo, lebo to bol taký chaos vtedy, hej. Strašne, a to boli aj strašne príjemní ľudia, aj ich mentalita, všetko to bolo katastrofa. Hej, však niekedy sa veci nepovedia ako sú a potom človek vidí niečo iné v televízore a na vlastné oči ako tak potom... Tak, som si tak. No ale nás sa to už nejako upokojilo a... Áno, to vtedy bolo len to vlastne, nebolo to trvalo vlastne 2 týždne, keby presťahovali všetkých. No. Z každej strany sme niečo také počuli, že tam sú Arabi s ukrajinskými pásmi a nešlo o študentov, takže to... Vtedy bolo také obdobie. Pána, vy ste ma označili, že som klamár. Lebo som uverejnil u vás na Facebooku odhalenie, že vo Vinnom bolo prevádzactvo Jordáncov, ktorí mali originál ukrajinskej pasy, novúčičke. Ja som bol na bojovej línii, spal som v Kieve začiatkom marca roku 2022. Takže poznám úplne všetko. My sme došli na Slovensko, my sme o ničom nevedeli. A colníci sa na nás obrátili s plačom, že majú čo robiť, lebo majú príkaz hora ich púšťať. Tak prosím vás, vysvetlite ľuďom, aká je realita, lebo vy... Áno, jasne, vy ste vlastne potom dali vedieť ľuďom, že jednoducho to sú študenti, ktorých ste posielali preč. Ale to boli 50-roční páni. Tak prosím vás, vysvetlite to ľuďom, lebo toto sú domáci, ktorí sú rozhorčení a nevedia ako ďalej. Áno, tak v prvom rade, samozrejme, to sa ministerstva obrany vôbec netýka, ale môžem povedať k tomu asi toľko, že bola tu situácia, keď začala vojna, že mnohí ľudia, ktorí utekali z Kieva a boli inej národnosti ako ukrajinskej alebo slovenskej, to znamená z tretích krajín, sa cez naše územie dostávali do svojich domovských krajín. Čiže áno, bola dohoda na úrovni celej Európskej únie, aby sme týchto ľudí pustili do Schengenu a umožnili ich vládam, aby leteli napríklad do Košíc, alebo do Bratislavy, alebo do Prahy, alebo do Viedne, špeciálnych, kde si tých ľudí nabrali a dobrali ich domov, lebo utekali pred vojnou. A áno, a viete, no to je tak, ja tiež, keby som dostal, nehovorím o mne, nejakí iní ľudia, aj vo vyššom veku, aj 40-tici jednoducho, tiež môžu ísť na nejaký špecializovaný kurz a študovať niekde v Kieve a utekali pred vojnou. To neznamená, že študent musí byť len mladý, ale boli tam aj množstvo Indov, boli tam Pakistánci, boli tam iní ľudia, riešilo to ministerstvo zahraničných vecí. Ale chcem povedať, že je to prirodzené, sme ich umožnili, aby prišli k nám bez kontroly, lebo utekali pred vojnou. Mnohí nemali ani pasy, tak utekali na poslednú chvíľu z Kieva. Čiže je to prirodzené a z toho by som nerobil žiadnu nejakú kauzu, naozaj. Deti sa zrazu objavujú vo veľkom v majetných bezdetných rodinách, ako v úvodzovkách adoptované. Ženy robia prostitútky a zároveň sa mnoho z nich zabíja za účelom odobrania orgánov pre najvyššie mafiánske skupiny. V neposlednom rade je tu otázka prevozu inaktivovaných zbraní, ktoré sa používajú v rukách teroristov. Známy je prípad Hebdo. Stačí malá úprava zbrane a z inaktivovanej je použiteľná útočná. Na prevoz sa používajú železnice. A podľa našich dôkazov to bolo už mnoho rokov pred konfliktom Ukrajiny a Ruska. Jednou z nití prevozu zbraní odhalil aj nebohý novinár Jan Kuciak. Béder a biznis so štátnou firmou Ukrspecexport, no a prepojenie šéfa polície s hlavou mafie. V rámci Slovenska to azda netreba ani komentovať. Hovoríme o bývalom šéfovi polície Gašparovi, ktorý sa teraz skrýva pod taktovkou Smeru a Fica. Inak viete, že Jan Kuciak a Martina Kušnírová zomreli podľa oficiálnych údajov
21.2.2018. No a deň predtým je zázračne vypísané výberové konanie na pozíciu sudcu špecializovaného trestného súdu v Pezinku. Pozíciu dostala osoba, ktorej pozadie sa spája práve s osobou Miroslav Béder a samozrejme ako nováček súdila práve v úvodzovkách vraha a bola aj v Senáte údajného objednávateľa. 6. kapitola. Zahoďme strach. Záverom treba dodať, že euromafia si vytvorila strany, ktoré nemajú problém dirigovať vraždy v prospech ovplyvňovania verejnej mienky, napríklad pre prípravu volebného podvodu, k čomu slúžila kauza Zámocká 2022, a ako to majú v DNA, tak i vedome upravovať vyšetrovacie správy a pripravované žaloby. Jeden príklad za všetky. Zabitie 5 študentov na zastávke Zochova v Bratislave, kedy vinník je podľa prokurátora obvinený za jazdu pod vplyvom alkoholu, ale podľa našich zdrojov bol nadrogovaný. To však euromafii nevyhovuje, tak sa cez svoje médiá, skorumpovaných šéfov polície a celého spektra alternatívnych médií aj s mainstreamom zhoduje v klamaní a zavádzaní. Takto sa už ďalej existovať nedá. Dané praktiky fungujú v celom spektre Európy a občania Európskej únie sa stali doslova otrokmi euromafie. Na dnes je otázka, kto preberie žezlo od Berlusconiho, ktorý je tiež len postavičkou hlavných majiteľov. Ale treba spraviť všetko preto, aby sa už začalo o euromafii verejne rozprávať a vyšetrovať všetky zločiny, ktoré páchajú. Jediná cesta je vytváranie nezávislých vyšetrovacích tímov po celej Európskej únii v spojitosti talianskej Direzione Investigativa Antimafia, ktorá jediná bojuje na plné obrátky a od roku 1992 do roku 2018 skonfiškovali majetok vo výške 17 miliard eur a obvinili cez 10 500 členov euromafie. To je jediná možná cesta. Kryptomeny. Kryptomeny sa zjavili ako ten legendárny pád Mr. Beana v úvode každej jeho časti. Kto za nimi stojí? Reálne mafia. Hlavným účelom je legalizovať čierny príjem. Na začiatok si pár stovák ľudí vytvorilo okruh tzv. Digitálnej meny. Myslíte si, že existuje nejaký Satoshi Nakamoto? Ono je to asi ako s tým vtipom. Poznáte vynálezcu bomby? Sama Yama Domifuč. Neexistujúce meno. Takže reálne za tým je partia ľudí, ktorej sa zvyšoval príjem, ale nebol legálny. Preto sa silou mocou aj cez skorumpovaných politikov
snažia všade pretlačiť taký bitcoin. No a myslíte, že taká Európska únia tlačí na reguláciu kryptomien? Nie. Podporuje ju. Nikto nerieši napríklad mining. Toto ťaženie spočíva v dekryptovaní šifier a komplikovaným porovnávaniam získaných výsledkov v rámci celej siete. Ak dôjde k nájdeniu tzv. Bloku s bitcoinami, počet bitcoinov v nájdenom bloku klesá úmerne podľa počtu ťažiteľov a času, je nutné dešifrovať a porovnávať výsledky v zložitom algoritme. Ak všetko sedí tak, ako má, bitcoiny sa pripíšu človeku, ktorý túto dekryptovaciu operáciu vykonal. Inak povedané, po celom svete máte celé haly plné grafických kariet a pracujú na plný výkon. Vysoká spotreba energie i maximálna nedostupnosť grafických kariet pre normálnych užívateľov. Ekologickosť ničiaca systém viac ako 1000 dieselových aut jazdiacich bez DPF filtrov. Myslíte, že to niekoho zaujíma? Správne ste si odpovedali. Tieto kryptomeny by sa mali zakázať a ľudia, ktorí do nich investovali, by mali preukázať svoj majetok. Na záver. Viete, kto mal prsty v slovenských kryptoburzách? Jozef Brhel, rodinka so Širokým. A takto si my žijeme v Európe. 7. kapitola. Deravé európske siete. Krajiny, kde neexistujú žiadne primerané zákony pre boj s mafiou, žiadne protimafiánske zákonodárstvo, sú živnou pôdou pre mafiu. Jednou z tých krajín je aj Nemecko. Podľa talianskych vyšetrovateľov je od roku 1995 v Erfurte bunka 'Ndranghety nazývaná Lokale. Ide o tzv. Erfurtskú skupinu, ktorú tvorí skupina gastropodnikateľov. Gastroprevádzky slúžia na pranie špinavých peňazí a krátenie daní. Erfurt funguje aj ako základňa obchodovania s drogami. Organizácia pôsobí z Erfurtu po celom Nemecku. Má však aj základne v Ríme a Lisabone. Jej tvrdé jadro tvorí takmer tucet mužov. Všetci pochádzajú z pevnosti 'Ndrangheta. Keď sa zákony v Taliansku sprísnili, 'Ndrangheta presunula svoje obchody do zahraničia. To svedčí aj o tom, že sú zbabelci. Mafia sa sťahovala do Nemecka, aby tam na ňu nemali talianske protimafiánske vyšetrovacie úrady dosah. Prepojenie erfurtskej skupiny s 'Ndranghetou je jasné, lenže pokiaľ v Nemecku neexistujú protimafiánske zákony a členstvo v mafii nie je trestný čin a ani známosti, priateľstva či rodinné príslušenstvo k členom mafie nie je podnetom na vyšetrovanie, možno tvrdiť, že ide v daných krajinách o účelové krytie mafie. V správe talianskej protimafiánskej jednotky DIA je uvedené, že mafia mimo Talianska nevystupuje len ako kriminálna skupina, ale skôr ako tzv. Unternehmensholding. Mafia má totiž novú stratégiu, kde synovia mafiánov študujú a stávajú sa finančnými expertmi. Erfurtský model znamená úspešnú infiltráciu mesta mafiou. V Nemecku, ale aj v ostatných európskych krajinách sú mafiáni tí prví, ktorí tvrdia, že mafia neexistuje. V mafii platí tzv. Zákon omertá. To znamená povinnosť zachovávať mlčanlivosť členmi mafie voči tým, ktorí sú mimo organizácie. Nesmú sa rozprávať ani o interných záležitostiach. Existencia skupiny alebo členstva sa zatajuje alebo dokonca aktívne popiera. V rámci Európskej únie existuje tzv. M-Pakt, kde priznávajú, že za rok 2019 dosiahli príjmy trestnej činnosti na hlavných kriminálnych trhoch vo výške 1% HDP Európskej únie, to jest 139 miliárd eur. Medzi hlavné aktivity v Európe patrí obchodovanie s drogami, počítačová kriminalita, daňové podvody, pašovanie migrantov a obchodovanie s ľuďmi. Celý M-Pakt nehovorí verejne o tom,
že hlavné sídlo riadenia mafiánskych operácií je práve Európsky parlament. V rámci Impactu najvyššiu aktivitu na počudovanie vykonáva talianska DIA, ktorá jediná nazýva zločincov pravým menom mafia. Treba zdôrazniť, že v roku 2023 už neexistuje nevraživosť medzi Dranghetou, Cosa Nostrou a Camorrou, ale jeden úspešný biznis plán založený na ilegálnej trestnej činnosti rôzneho charakteru. Jedna dôležitá poznámka. Slovenský premiér Eduard Heger 2 týždne pred začiatkom konfliktu na Ukrajine osobne volal so šéfkou Európskej prokuratúry Keveši o probléme nadnárodná mafia. Rovnako rakúsky bundeskancelár Karl Nehammer začal urgovať vyšetrovanie nadnárodnej mafie po odhaleniach v našom prípade, kedy sa vytvorila v Rakúsku vyšetrovacia komisia, tzv. Untersuchungsausschuss. Podľa posledných informácií, ktoré vyšli 3. apríla 2023, hlavná európska prokurátorka Laura Keveši žiadala zriadiť na Slovensku tým špeciálnych vyšetrovateľov, ktorí by neboli zo Slovenska a odhaľovali a vyšetrovali by podvody, korupciu na eurofondoch a zlepšili podmienky na nezávislej a efektívnej práce. Takáto prax je v zahraničí bežná a NAKA vydala stanovisko, že Národná kriminálna agentúra neplánuje existujúcich vyšetrovateľov vyčleniť a odovzdať priamo do štruktúr Európskej prokuratúry. To uviedlo pre Euraktiv komunikačné oddelenie prezídia Policajného zboru Slovenskej republiky a dodalo, že policajti z NAKA riadne vedú všetky konania, ktoré sú v príslušnosti Európskej prokuratúry a vybavujú jej dožiadania o súčinnosti. Talianska DIA poslala list na Slovensko, konkrétne informovala ministerstvo vnútra o pôsobnosti Dranghety na Slovensku. Tibor Gašpar, vtedajší prezident polície, však vedome klamal a zamlčal túto zásadnú informáciu. Prečo tak spravil? Chránil dobre fungujúcu euromafiu na Slovensku, keďže samotný bývalý šéf polície Tibor Gašpar je v rodinnom vzťahu so šéfom euromafie Dranghety pre Slovensko v rámci stredoeurópskeho priestoru. Prípad Kuciak je jasným dôkazom, že na Slovensku nefunguje nič a najmä nie vyšetrovanie skutočných páchateľov. Toto platí aj pre súčasné vedenie na čele s ministrom vnútra Mikulcom a šéfom polície Hamranom, ktorí vedome kryjú rôzne vraždy kľúčových svedkov v boji proti euromafii a v spolupráci s NAKA ich označujú ako samovrahov. Lovenie mafiánov v Európskej únii, tak ako sa to deje v Taliansku.
protimafiánske zákony v každej krajine EÚ. Vyšetrovanie v každej krajine Európskej únie založené na princípe vyšetrovania talianskej protimafiánskej DIA. Založiť školiace centra antimafia po celej Európskej únii. Založiť informačné centra antimafia po celej Európskej únii. Osveta pre všetkých ľudí, existencia praktiky mafie, fungovanie mafie a zároveň, to najpodstatnejšie, vytvoriť hackerské týmy, ktoré budú odhalovať špinavé cesty peňazí z ilegálneho biznisu, drogového biznisu, uplácania v rámci celej tej euromafia siete. Rada, kterou vám dám, zní: nepřestávejte bojovat proti mafii. Nikdy. A nikdy neskloňte hlavu. Mafie bude poražena kulturou a ne násilím. Kulturně, ne násilně, ne. Chci jen spravedlnost.